Boris Kollár, kľud. Zonáciu si podporil tak, že si vyťahol hlasovacie karty, hral si sa s kvorom, kšeftoval to si celý ty. V parlamente sa nehlasuje len áno, nie, alebo zdržal sa. No a keď si mohol zonáciu národných parkov zastaviť, keď to navrhoval Kufa a ty si sa nepripojil, tak to už si zodpovedaj sám sebe. Ale hlavne, prosím ťa, nerozčuluj sa, o nič nejde. Dôležité je, aby sa zonácia zastavila a ty si preto neurobil nič, len si hral divadlo, kričal. A pozri si celé moje video a dúfam, že naberieš odvahu ísť so mnou konečne do diskusie. To som ti hlavne odkazoval. Takže Borisko, kľud a maj krásny deň.